Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo úplne generované pomocou umelej inteligencie. Umelá inteligencia prešla dlhú cestu od svojho prvého predstavenia v roku 1956 4 americkými vedcami. Od svojich začiatkov AI formovala priemysel, revolučne menila podnikanie, zdravotníctvo, vzdelávanie a ďalšie oblasti. Už to nie je len futuristický koncept. Mení to spôsob, akým žijeme a pracujeme každý deň. Od Turingových výpočtových strojov a inteligencie po dnešné prelomové objavy v rozpoznávaní rečí, autonómnych vozidlách a personalizovanej medicíne, AI sa dramaticky vyvinula. Počas tejto cesty čelila výzvam vrátane AI zimy v 70. rokoch, ale pokračovala v raste, poháňaná veľkými dátami a strojovým učením. Teraz je AI všade, pomáha podnikom optimalizovať marketing, pokračuje v zdravotnej starostlivosti a dokonca transformuje výrobu. Ako AI naďalej posúva hranice, sme na pokraji ešte prelomovejších inovácií. Kontaktujte Crowdy AI ešte dnes, aby ste zistili, ako môže byť umelá inteligencia integrovaná do vášho podnikania.